Dnes vám ukážem, čo všetko dokáže Canon PowerShot V1. Je ľahký a kompaktný, ideálny na pohodlné a každodenné používanie a zapne sa za 1,5 sekundy. Pozrite sa na ten široký záber. Áno, to je ideálne pre vás, kreatívcov. Viete natáčať a fotiť aj bez použitia statívu. Zoomnete si na detaily bez straty kvality. A s optickou aj digitálnou stabilizáciou je záber smooth aj pri rýchlej chôdzi. Je skvelý aj na fotenie. 22 megapixelový senzor pre ostré fotky, burst až 30 fps a RAW podpora na profi úpravy. Na videostrane 4K 60 fps pre hladkú akciu, close-up demo mod na unboxingy a mnoho ďalších. Interný ND filter, 10-bitový C-Log 3 na color grading. Porovnajme si ho s G7X Mark III. Tá je super, ale V1 vyhráva pre kreatívcov. Širší uhol 16 mm oproti 24, na epické vlogy, lepšie 4K 60 fps, ND filter, chladenie, väčší senzor, kvalitnejšie fotky v slabšom svetle, G7X má dlhší zoom, ale V1 ťa nenechá prehriať sa. Kúp si ho na Faxcopy Pro SK.